Poskytujeme im aj takú možnosť, že môžu zostať v škole. Po vyučovaní môžu hrať, buď niektorí hrajú na chodbách ping-pong, alebo môžu ísť do študovne a v študovni sedí učiteľ. Využívajú túto študovňu, prídu sem po obede, spravia si domáce úlohy, spravia si skupinovú prácu nejakú. V tejto miestnosti majú aj učebnice. Ja využívam osobne študovne na to, keď potrebujem dorobiť nejaký projekt. Buď dorábať úlohy, alebo si dorábať prezentácie. Poskytujeme aj krúžky v škole. Môžu sa športovo vyžiť, hrať futbal, volejbal, basketbal, florbal. Naši učitelia, telocvikári organizujú každý rok také hromadné podujatia celoškolské, športové. Chodím na literárno-dramatický krúžok. Píšeme, aj sa hráme, aj si zahráme nejaké divadlo. V voľnom čase sa venujem futbalu. Mne sa hrozne páčilo boxovať a mamina mi teda našla kung fu. Hrávam futbal od 5 rokoch. No väčšinou hrávam tenis. Hrávam futbal alebo basketbal. Mám tréningy synchronizovaného plávania. Robím plávanie, ktoré mám vlastne dneska, kajakovanie, klavír na výtvarnú, ale výtvarná je tu v škole. Vo svojom voľnom čase sa venujeme skautingu, kde chodievame napríklad opravovať hrady. Zároveň patríme teda do 91. oddielu, ktorý vedie náš pán učiteľ Homola. My sa vo voľnom čase venujeme hasickému zboru. Je mi blízky Červený kríž a účastnila som sa viacerých súťaží. Tancujem, potom hrám na klavír a ešte aj malujem. Čelu, tanci a spevu. Chodím ako na balet. Tak hrám na husle alebo čítam. Klavír, spev, robil som husle, ešte stále viem ovládať, potom gitaru, bas-gitaru a spev. Už som spomenul spev, neviem. Dá sa to stíhať, hej, každý deň. No teraz nič z toho asi nerobím skoro, ale robím to, čo ma baví a keď ma niečo baví, tak to rád robím a všetko stíham. Na prvom stupni majú školský klub detí a nepristúpili sme k takej možnosti zatiaľ za tie roky, aby sme pustili do škôl firmy, ktoré by nám tu viedli platené krúžky. Snažíme sa to zabezpečiť vlastnými silami, s kvalifikovanými pedagógmi, tak, aby všetky deti mali rovnaké šance a rovnaký prístup využívať tieto služby školy. To znamená, že bezplatne. Ak to nemá ploché nohy, prečo to nosí tiež? Aby sme ich potom nemali ploché. Nosí ich pani učiteľka. Absolvent tejto školy vie zmysluplne využívať čas, má aktívny prístup k životu, chráni svoje zdravie.